Keď už píšeš totálnu pičovinu s kurem, tak aspoň tam nedávaj, ty kokot. V slove spýtať meké i, čo ti je, vieš, je nagrcanie. Si predstav, že sem príde, ty kokot, nejaká, ja neviem, prezidentová dcéra do piče, chce si ma pozrieť, ty kokot, a uvidí ten čera, vyjebe sa na mňa, chápeš? Môžeme mať všetci peknú budúcnosť, ty kokot, a kvôli tebe v čete pôjde do piče to auto. S týmto idiotom isto teda nebudem. Bude dlhé, no. Čo tu robí? Vybehli, čolo! Nevidím nič! Ale do piče skurvenej žolo, kde si kurva bol? Ale oni sú normálne, ty kokot, supermáni, ty kokot! Čakaj, on normálne... Čuká. On je... Zopel mi vyletel z hrdla, ty idiot. Flashne máme lom? Sme tu už. A daj tam prosím ťa preč kache, overpass kobo a inferno tam daj. Chat, a i vy jste si všimli, že Resto je v poslednej dob nějaký poťahání. Zmizni, análny jazdec, vypadni, veľký za tvojich beď, berem ich, už ich nikdy neuvidíš, si píči navždy. Čo? Samozrejme, to proste šulva. Ja nemám skurvený. Ja mám skurvený trojuholník. Ja mám skurvený, nemám do piče skurvenej so šulcom smradlavým. No jasné. Dobre, Celaskon. No nás bijeme, chlapci. Ale chápeš ty kokot?